Ahojte, vítam vás pri novom videu zo série chovateľského okienka z našej farmy. Dnes si povieme niečo bližšie o chove drobného exotického vtáctva. V tejto voliere, ktorú vidíte, máme konkrétne teda druhy exotického vtáctva, ako sú zebričky austrálske, potom sú tu holúbky diamantové a ešte na zemi behajú drobné, alebo respektíve najmenší kurovitý vták na svete, čínske prepeličky. Chov týchto vtáčikov je pomerne jednoduchý. V zime nepotrebujú zateplenú ubikáciu, znášajú úplne v pohode aj naše klimatické podmienky, veľmi rýchlo sa množia. Krmivo potrebujú len klasické proso, senegalské proso majú veľmi radi v klasoch, ktoré radi vydzobávajú. Určite nejakú zeleninu, ovocie, sepiov ako kvôli vápniku, keďže sa veľmi rýchlo rozmnožujú. A nejaké vitamíny samozrejme do vody najlepšie. Nezvyknú trpieť ani nejakými chorobami tieto vtáčiky. Sú v podstate veľmi životaschopné a krmíme ich teda, ešte pridávame aj počas sezóny vaječnú miešanicu, napríklad my používame od firmy Versele Laga. V druhej voliere u nás na farme máme andulky. Papagaj je zvlnkovaný, chová sa podobne ako predošlé vtáčiky, o ktorých sme sa rozprávali. Takisto hlavná zložka krmiva je proso, senegalské proso, nejaký ovoz. Takisto počas sezóny rozmnožovacej dostávajú tú vaječnú miešanicu, o ktorej sme sa bavili od značky Versele Laga. Samozrejme dostávajú strúhanú mrkvu, jablčko, pupavový list, ďatelinu. A budky v podstate nehávame len počas hniezdnej sezóny, nehávame hniezdiť maximálne 2 až 3 krát do roka a potom budky na zimu dávame preč, lebo andulky sa takisto veľmi rýchlo rozmnožujú a nie je to potom v podstate dobre, aby tie mladé boli na zimu, potom by mohli umrieť, lebo sú není také odolné ako ich rodičia. Takisto v zime môžu byť vonku, potrebujú záveternú stranu, ideálne teda nech im zasvietia aj nejaké slniečko, aby mali sa možnosť aj vyhriať a takisto sú veľmi jednoduché na chov. Všetky produkty, ktoré my tu teda používame u nás na farme, nakupujeme od nášho partnera Najlekáreň EU.